Hádka. Pozeraj na obrázok, čo tam chýba? Iba Čo tu chýba? kovačina. Čepice. Čapica. Kovačina. Kapa. Krak. To je rak. Ka. Čo tam chýba? Opisa. Tašik. Safa iska. Sapa. Balón. Aký tam chýba? Akú farbu má? Ten Moti. Želeka. Činelka. Opoko. Akú má farbu jablko? Červený. Červené a žlté. No. Tuženaka. Tučniak. Čo tam chýba? Loďka. A čo je loďka? Je voče. Je na vode. A čo je loďka? Loďka. Je? Topafa. Loďka je doprava. Čo tam chýba? Tašik. No, vtáčik v hniezde. Čo tu chýba? Myška. Čo tu chýba? Kodinaška. A čo tu chýba? Pes. Výborne. Zvieratka. Zvierat.